Zeta reticuliani sú popisovaní ako veľmi podobní šedivákom, ale je dôležité poznamenať, že tieto dve rasy sú úplne odlišné, rovnako ako aj ich zámery. Obe tieto rasy pochádzajú z dvojhviezdy Zeta Reticuli. Od Zeme je vzdialená asi 39 svetelných rokov. A možno majú medzi sebou nejaké prepojenia, ktoré ale nepoznáme. Ich rozdiel spočíva v tom, že šediváci sa nepodobajú ľuďom, zatiaľ čo Zeta Reticuliani áno. A tiež v tom, že plány šedivákov sú voči ľudstvu nepriateľské. Ich oči sú celé čierne, nemajú zreničky alebo dúhovky. Majú veľké hlavy, žiadne vlasy a malé ťažko viditeľné uši. Sú vysokí asi 1 meter a majú dlhé prsty. Majú malé ľuďom podobné nosy, bradu a tiež rysy tváre. Podľa popisov Zeta Reticuliani nosia strieborné kombinézy, ktoré pokrývajú celé telo, polovicu krku, hornú časť trupu a nôh. Uniforma nepokrýva hlavu ani ruky. Do roku 2011 boli postupne zverejňované videonahrávky osobou s prezývkou Ivan 0135, ktorá bola pravdepodobne prepojená so sovietskou KGB, pretože nahrávky obsahujú logo KGB. Tu je ukážka spomínaných videonahrávok. Toto sú informácie zdieľané pred druhým videom. V treťom zázname osoba poskytla informácie o zmluve medzi Zeta Reticuliánmi a pravdepodobne sovietskou KGB. Podľa odborníkov sú tieto videonahrávky podvod. Ak by naozaj boli falošné, tak osoba, ktorá ich vytvorila, by od Hollywoodu dostávala stovky ponúk a mohla by sa stať veľmi úspešnou. Od roku 2011 si však nikto nenárokoval vlastníctvo týchto videonahrávok. Podľa viacerých zdrojov sú Zeta Reticuliani vysokotechnologicky a vedecky pokročilé bytosti. Sú pred nami niekoľko miliónov rokov. Zo začiatku pôsobili v systéme Zeta Reticuli, ale potom začali cestovať vesmírom, v
ktorom strávia mnohí z nich celú svoju existenciu. Rôznorodosť ich vzhľadu je spôsobená rozsiahlym cestovaním a osídľovaním rôznych prostredí, ako aj ich prispôsobovaním sa vesmírnemu cestovaniu. Rôzne druhy majú odlišnú históriu. Niektoré sú známe svojím dôkladným zameriavaním sa na technológie, a to na úkor všetkého iného. Predpokladá sa, že sa už vyvinuli do štádia, kedy sa môžu integrovať so svojou technológiou do symbiotického vzťahu a naučiť sa tak vyvážiť svoju duchovnosť so svojou technologickou závislosťou. Sú to riešitelia vedeckých problémov a sú tiež našimi energetickými transformátormi. Zeta reticuliani sa môžu napojiť na každé vedomie. Chápu, že ich nástroje majú tiež svoje vedomie a s týmto vedomím pracujú. Ich lode reagujú na ich telepatickú komunikáciu. Považujú ich za živé bytosti s plným vedomím a môžu sa na ne napojiť a ovládať ich. Tieto bytosti sa podieľali na vývoji mnohých druhov tretej dimenzie, vrátane ľudí. A to vďaka ich pokrokom v genetickom inžinierstve a ich schopnosti stále pracovať v prostredí tretej dimenzie. Zeta reticuliani majú mimoriadne pokročilé mentálne schopnosti, akou je telepatia, telekinéza a ďalšie. Predpokladá sa, že zeta reticuliani majú vedomosti o cestovaní v čase a môžu sa presúvať z tretej do štvrtej dimenzie. Môžu tiež presúvať iné bytosti cez tieto dimenzie, a to tak, že zmenia ich frekvenciu. Často sú vyzvaní k tomu, aby pomáhali ostatným druhom dostať sa z tretej do štvrtej dimenzie. Pôsobia vo vyšších emocionálnych stavoch a nie sú ovplyvňovaní hustejšími emóciami. Môžu manipulovať s energetickými poľami, ktoré im umožňujú liečiť a vytvárať mentálne projekcie a meniť pocity. Sú to evoluční pomocníci, ktorí dozerajú na vývoj druhov. Ich zmyslom života je vzájomné prepojenie. Bez toho sa cítia byť stratení. Potrebujú tiež porozumenie, ktoré vzniká pri vzájomnom prepojení a tiež s prepojením všetkých ostatných bytostí. Preto vytvárajú kolektívy, ktoré spolupracujú na riešení mnohých rôznych problémov. Zameriavajú sa na rozvoj a vývoj iných druhov. Zeta reticuliani sú nadšení a motivovaní evolúciou, integráciou druhov a aj tým, ako sa duša môže vyvíjať prostredníctvom prežívania v rôznych formách. Zeta reticuliani pôsobia na Zemi pravidelne od vzniku prvých životných foriem a s ľudstvom sú od jeho prvých vývojových skokov. Vždy pôsobili ako pomocníci v našom vývoji a pomáhali s vylepšovaním DNA. Galaktické rady ich požiadali, aby vytvorili ľudského zeta hybrida, s cieľom pomôcť ľuďom dosiahnuť novú úroveň vedomia. Zeta reticuliani si získali povesť pre svoje veľmi nepochopené únosy a ľudské experimenty. Mnohí sa domnievali, že tieto únosy robia, aby získali ľudskú DNA a vylepšili svoj vlastný druh. Sú to ale všetko nepravdivé domnienky. Už dokážu klonovať svoje telá, ktoré sú dobre prispôsobené pre vesmírne cestovanie a presúvajú svoje duše do nových tiel. Predpokladá sa, že únosy uskutočňované na získanie ľudskej DNA sú vykonávané šedivákmi, a nie zeta reticuliánmi. Zeta reticuliani necítia strach takým spôsobom ako ľudia. Preto sa zdá, že tieto emócie vôbec nepociťujú. Podľa mnohých bytostí je strach to, čo škodí ľudskej evolúcii a galaktickým vzťahom. Toto je jeden z atribútov, ktorý sa zeta reticuliani pokúšajú v nových hybridoch zmeniť. Je pravda, že tieto hybridy nebudú existovať iba na Zemi. A aj to, že bytosti zeta v niektorých prípadoch prenesú svoje vedomie do týchto hybridov.